Čaute, my sme vo Švajčiarsku a tak sa poďte pozrieť na môj deň pred zápasom. Ráno som začal rannou hygienou a hneď potom som išiel dole na raňajky. Na mojom tanieri nemohli chýbať vajíčka a keď som sa najedol, tak už sme išli rovno na tréning. Tu už ideme autobusom do haly, hala je naozaj pekná a čakal nás ranný tréning, na ktorom nás Enrico rozcvičil a hneď potom sme mali 100 daných na jednom koši, 100 daných na druhom koši. Odstrieľali sme, aby sme trošku cítili halu a po tréningu sa už presúvame do mesta, blúdime uličkami mesta a ideme nájsť kaviareň, ktorú chlapci vybrali. Káva bola super, ja som stal espresso tonik, chlapci spokojní. Z mesta sme sa prešli naspäť na hotel, kde sme si iba vyložili veci a išli sme rovno na obed. Hneď po obede samozrejme nemohol chýbať poobedný nepík a ideme ďalej. A čakal nás ešte poobedný tréning. Tu sa mi Vojtech snaží pomôcť a vysvetliť nejaké veci, ako môžem zlepšiť. No a poobedný tréning bol zameraný plný kontakt, aby sme sa pripravili čo najzodpovednejšie na zajtrajší zápas so Švajčiarmi. Si ale bohužiaľ ukázať nemôžeme a tak môžete vidieť aspoň kúsok rozsvičky s Rikym. No a potom to klasické blbnutie. David asi pozeral veľa highlightov a tak sa cítil atleticky. Skúšal tu nejaký alley-oop, samozrejme epic fail. Potom ďalej môžete vidieť Juriho, ako trénuje trojky, aby aj on bol ready. Sme si dali navyše s nejakých pár šestiek, pokecali sme s chalami od tréningu čo ako. Ideme do sprchy a naspäť na hotel. Už ma vidíš, ako sa vraciame do hotela a áno, vidíš správne, náš hotel sa volá Banana City Hotel. Hneď po večeri sme si ešte išli pozrieť Slovan, no a tu môj deň už končí. Takže nezabudni nás zajtra sledovať na Jojo Šport a drž nám palce. Slovensko do toho!